väčšina má, že sú v robote a proste po obedných pauzách, chápeš? Čiže musia robiť a potom večer, keď to zapneš, tak niekedy tu je viac ľudí, niekedy tu je menej ľudí. No áno, stanica je... Dneska pôjde na TikToku, alebo zajtra make-up tutorial, akože... Ale no... Neviem. Také to je, že... Bývaš sama? Vieš čo, teraz som že v svojej starej detskej izbe. Preto je Jirky Sebastiana. To som si vybrala, keď som mala asi 6 rokov, alebo 5. Hej. A... No... Nedá sa to nazvať úplne tak, že bývam sama, ale... Neviem, no... V Trenčine som proste bez rodičov. Takže tak. Tam som sama. Čo? Odkiaľ si z Pezinka? Joj. Ježiš, ale zase... Ja neviem toto. Čo? Ďakujem. Nemám tucha, čo mi tu akože, o čo mi tu točíš. Fakt, že netuším. Ale povedem. Toto je zas... Čo za vlas toto? Akože z oboch strán. Ja viem, že som niekde odstrihla tie vlasy, ale neviem, prečo sú tam práve teraz. Jaj, keď príde neskoro. Ja nechápem, akože normálne mi sa asi hlava zastavila. Ja neviem. Dobre. Nebaví ma to, idem si že lahnúť a zapnem si to večer, lebo asi tu zaspí. Prečo som single? Neviem, lebo nikto nesplňa moje požiadavky asi. A to nie sú také náročné. Preto asi. Neviem. Alto. Non so perché è più alto questo. Non so quanto possa essere positivo. Adesso vabbè. Girare ancora niente. Ora che mi tocca combattere la lucidità. Che Dio sia grazie. Auguri, grazie. Questa è proprio più alta, non capisco perché. Vabbè, si risente. Che ha fatto?